Dobre. Čo ste nešli replikom? No to ja zistím. Ako to bude lepšie. To nevadí. Nechá trepte. Ja som poistený. Takto, lebo nevidno to dobre. No kde ste, Jano, na pamäť. No. A nie, ale náraz takým oným. Ešte. Tak vyťahnu sa vyťahne počas ten. No. To sa malo baví. Že buď to budete musieť urobiť na väčším dekríci, aby to nevysiahlo. No to jasne, že sa vyťahne, no. Lebo tento hliníkový rávnik Viete, akože takto kopete, ale keď viete, ako nejaký nekontrolovateľne drbne, tak sme... Ten ona je dosť menší bol ten lepsan, lebo veľká vôľa bola. O pol centy o centy mohol byť širší. No lebo ju odrezal veľmi blbé. Veľmi odrezal. No tak. To je to, že odrezal. Urobte tieto väčšie,